Ja viem, ten nápad z posledného Reelska vám prišiel uletený. Poviem vám jeden príbeh, ale predtým vám chcem povedať. Nebojte sa skúšať nové veci. Len tak sa vám podarí zistiť, čo najviac funguje. A teraz príbeh. Predstavte si, včera som šiel v aute, keď zrazu moderátori z rádia hovoria: my si od rána ideme páhrica. Neskutočný rap pre školy vymyslel. Čo? Jedno videjko zverejnené pre sociálne siete školy a zrazu mi volali z jedného média, z druhého média. Video malo 100 000 videní. A ja som chcel len zaujímavým spôsobom podať niečo, v čom mal každý strašný chaos. COVID, opatrenia po návrate do škôl. Nastav svoje uško, aj ucho druhé a nasad si rúško. Toto bude prvý hejtovanie spraďavé vajce. Odvtedy som repoval študentom viackrát. A vždy som došiel k záveru, že akokoľvek sa pri tom môžem cítiť trápne, študenti sú vďační, keď niekto robí pre nich niečo špeciálne. A v tom vás chcem povzbudiť. Nebojte sa skúšať nové veci. A svet umelej inteligencie je nový a ponúka neobmedzené množstvo využitia vašej kreativity. Tak si uleďte.